Pekný podvečer, alebo večer, vlastne neviem, ako vás mám pozdraviť v prvom rade. Mám dve ďakovania na začiatku. Som hrozne rád, že ste ešte tu. Je tu relatívne zima, ale asi tu je dobrá atmosféra a ostali ste tak dlho. Druhé poďakovanie patrí Michalovi Klembarovi a OZ Publikum za to, že TEDx urobil. Je to fantastické a je to podľa mňa obrovské osvieženie pre spoločenský dialog. Vítajte na mojej prednáške. Budem sa snažiť byť nenudný a zmestiť sa do času, ktorý mi beží tam, takže poďme na to. Dostal som zadanie hovoriť na tému place branding. Ja som to zjednotil, nie no nation, location a regional a podobne, ale dal som tam slovo place. A ten podclaim je, je to nástroj, je to cieľ, je to nejaká spása pre túto krajinu, pre ich regióny, alebo je to veľmi naivná filozofia. Ten kontroverzný úvod snáď pochopíte veľmi rýchlo a ja sa budem snažiť ale na začiatku, kým prejdem k téme, urobiť taký icebreaking slajdík. Už to tu raz bolo, že predstavujte si niečo. Ja vás poprosím, že predstavte si prosím. Prvé. Holohlavého muža v obleku, ktorý vám povie, že sa veľmi, veľmi, veľmi ponáhla práve teraz a práve v dnešný deň do Banskej Bystrice, ale ešte musí urobiť redress. Nutne sa do niečo musí niekam prezliesť, lebo musí ísť práve do Bystrice, lebo dnes sú voľby. A nemá vlasy a potrebuje ešte nejakú uniformu. Čo si pomyslíte o tom človeku a o tom meste Banská Bystrica práve dnes? Ako to necháva reputačnú stopu? Veľmi inteligentného, príjemného CNN-like komentátora, ktorý príde do vášho mesta a povie, že ja som z Kazachstanu. Čo vás nápadne? Nenapadne vás náhodou chlapík, ktorému vypadne z také táštičky sliepka? Predstavte si potom prípadne takého priateľského, obrovského 200-kilového černocha v časti, ktorá sa volá Harlem v New Yorku. On vám povie, poďte so mnou do tej tmavej uličky, tam je galérie výtvarného umenia. A napokon veľmi, veľmi úspešného repera z Liptova, ktorý doteraz pôsobil ako špičkový solový fujarista folklórneho zoskupnenia, povedzme Liptovčan. Zdá sa vám to čudné, že? Tak ja vám skúsim nespovedať prečo. Pretože reputácia miesta, kde žijete, pôsobíte, podnikáte, veľmi výrazne ovplyvňuje aj to, ako ľudia vnímajú vás. Táto téza, alebo táto celá náuka, alebo teória o tom, ako sa miesto má manažovať, vznikla niekedy po rozpade železnej opony, keď sa rozdielil svet, ktorý bol dovtedy, teda spojil svet, ktorý bol vtedy rozdelený na jednu a druhú časť. A vznikol práve toto, pre tento nejaký dôvod place branding, ktorý si to ľudia uvedomili, nie, on tu je stále, preto existujú značky tak silné ako Jeruzalém, New York, Londýn a podobne. A pikantné na tom je to, že tie značky, ten management svoj robia niekedy 100, niekedy 1000 rokov a niekedy sú naozaj etalónom a budú etalónom ešte možno u ďalších 100 rokov. Čo je cieľom mojej prezentácie, aby som to povedal úplne jednoducho? Podporiť vaše premýšľanie o jednoduchom fakte, aby ste premýšľali o reputácii miesta, kde žijete a akým spôsobom sa podieľate na dobrej alebo naopak zlej reputácii toho miesta. A začali uvažovať nad tým, prečo sa vám darí, ak ste odniekiaľ, alebo na druhej strane nedarí. Možno tá úvaha, aby mal taký vtipný kontext, je tu niekto z Bangladeša? Asi nie, že? Viete si predstaviť, ako ITčkár z Bangladeša dostane prácu v Silicon Valley? Asi nie. Takže tá úvaha má ísť asi týmto smerom, aby ste uvažovali, či brand miesta, v ktorom ste lokalizovaní, má dobrý alebo zlý efekt. Čo nie je cieľ, a to je to trochu také, čo ste už povedali, naznačiť, že ak robíte brand v súkromnom sektore a robíte ho pre miesto, mesto, región, mest, krajinu, tak diferencie sú obrovské. A nemá to veľa spoločného s marketingovou komunikáciou, napriek tomu, že ten termín brand a branding práve z tohto prostredia logicky pochádza. Dobre, majú miesta reputáciu? Majú. Bezosporu majú a dokonca sa meria. Ja nejdem zaťažovať žiadnymi veľkými indexami, len vám poviem jednu jednoduchú vec. Je to tu o regiónoch, o miestach na Slovensku, ktoré spolu definujú značku Slovensko. Slovensko v 2011 roku skončilo 42. z 50 krajín sveta. Dobrý výkon, že? 42. Ostatné krajiny V4 sú o 10 miest vo všetkých meraniach pred nami. Táto krajina je také neznáme miesto na mape a preto aj regióny sú neznámym miestom na mape. Naše slovenské. Možno sú relevantné nejakému blízkemu okoliu. Dá sa to fakt merať? Teraz sa spýtate. Dá? Áno, dá sa to merať, pretože na tom obrázku je to asi značne nečitateľné. Ale vlastne pre vás áno. Sú vyhodnotené miesta sveta, alebo mesta sveta, ktoré sa každý rok merajú na také slušne veľké vzorke a merá sa viacero atribútov a jeden z nich je napríklad to, akým spôsobom to genius loci, o ktorom hovoril pán architekt predo mnou, je prejavené do reálneho života, do politík toho mesta. Dá sa to fakt merať.
čo je zarážajúce, čo je možno výzva pre Slovensko, je to, že tam uvedená Praha, spravdujeme Bratislava, alebo nič podobného tam zatiaľ nie je. Pravdepodobne by ste si povedali, že to je pre nedostatok komunikácie o tej značke, ale nie, nie je to tak. Pravdepodobne to s tým nemá nič spoločné. Je dôležité o tom niečo vedieť? Ja sa nazdávam, že áno, pretože to, ak pochádzate z dobrého miesta, ktoré má obrovský rešpekt medzinárodný, je rozoznateľné, je odlíšiteľné, ale naozaj sa vyznačuje dlhodobým rešpektom a dôverou, pretože reputácia inak aj dôvera, tak sa vám lepšie podniká. Poviem to možno na jednoduchom prípade. Ak budete Parížan, ktorý si založí startup v oblasti módy, napríklad, hej, pôjde vám lepšie, ako pôjde nejakému Indovi? Pravdepodobne áno, pretože nesiete so sebou reputáciu toho, odkiaľ ste prišli. To znamená, aj na Slovensko prišlo obdobie, v ktorom sa o tom naozaj dosť výrazne diskutuje a sú nejaké orgány, ktoré to dokonca vraj riadia. A prečo máme chápiť východiska? Už to tu zaznelo. Pretože sa to má robiť pre ľudí a pre ich prospech. Pretože sa to robí pre vás. Pretože rozdiel medzi základný rozdiel medzi tvorbou značky miesta a produktu je ten, že keď sedí v nejakej obrovskej korporácii brand manager, tak oproti nemu sedia stakeholdery, majitelia, akcionári, valná hromada, predstavenstvo. A držiteľom značky miesta, v ktorom žijete, ste vy a boli ste to vy a budete to vy a tí politici, ktorí to miesto riadajú, majú v prenájme a vy ste im láskavo dali to miesto. Oni by mali spravovať tak, aby ste vy boli hrdí na to, že tam žijete, aby ste mali hlboký stupeň integrity s tým, kde sa ráno zobudzate, kam sa večer vraciate do práce, aké hodnoty to miesto vyznáva a predstavuje v nejakom širšom kontexte. Regionálny brand, a je tam také ink na schvál, lebo to ink je problémové, v tej angličtine trošku také komplikované, tam sa trošku zastavím. Nie je to to, čo teraz evidujete, pravdepodobne, alebo ste to možno zaevidovali. Mám možno otázku, je tu niekto z Liptova? Už som spomínal toho repera, ale ten tu asi nie je. Dobre. Je tu veľa ľudí z Trnavy, pravdepodobne. Ja to mám napísané v tých papieroch, som založoval OOCR, oblastnú organizáciu cestovného ruchu. A to bol práve taký prvý plamienok, že poďme skúsiť tú značku Trnava, dnes to oni komunikujú ako Trnavia, dostať do sveta a zarábať na tom peniaze, najmä cez turizmus. Ale to nie je branding. To je len marketing, lebo to má naozaj na konci toho príbehu nejaký reálny, predateľný produkt. Branding je niečo oveľa viacej a ja si myslím, že ak hovoríme o mieste, alebo regióne, alebo o krajine, tak je to tak poučkovo napísané, ja sa ospravedlňujem, strategické riadenie reputácie v prospech ľudí, ktorí v ňom žijú. Tak ako ste vyhovorili, že urbanista by mal vidieť dopredu a mal mať silnú víziu. Nie je to teda len o tom, čo o sebe rozprávate, a dokonca nie o tom, čo ste, ale to, čím sa stávate pre nejaké všeobecné blaho a rozvoj a podnikanie a pre sociálnu spokojnosť. Podstatný je ten hybný model. Trošku teórie, teraz sa povede, že to sa nedá, že to nie je možné a že to je nejaké hrozne komplikované. Nie je to vôbec komplikované. A v regionálnom, povedzme, merítku je to rozdelené do takých dvoch vecí. To brand identity, to je to, čo ste. A to brand image je to, čo je v hlavách ľudí, čo si o vás myslia. Najväčšia katastrofa je to, keď cez miesta, ktoré vyvoláva v tej mentálnej krabičke v hlave toho recipienta, takéto preboha, hej. To je niečo také, ako keď poviem, že vy ste zo Silicon Valley, ja vám zavolám, dobrý deň, ja som z Bangladeša, som ITčkár, tak vy robíte preboha. Keď vám zavolám, som z Londýna, som ITčkár, tak ma pravdepodobne pozvete na pohovor. Pravdepodobne áno. A tam skvieta konkurenčná výhoda. V čom je to úplne iné oproti korporátnemu sektoru je to, že funguje to len vtedy a úspešné príbehy rebrandovaných miest na svete sú príbehmi, keď sa stretli tri elementy, ktoré sú komplementárne zapojené a nie je možné ich oddeliť. Prvý je, že ľudia musia chcieť, to genius loci, o ktorom hovoril pán architekt, cítiť, vnímať a byť s ním stotožnený. A ten príbeh, ktorý vy chcete rozprávať svetu, vy ho musíte mať v tých ľuďoch. Pokiaľ sú tí ľudia proti nemu, tak sú logicky opakom ambasádora toho príbehu. To znamená, oni vlastne sú hejteri v tom modernom slovníku Facebooku alebo niečo podobného. Oni nie sú stotožnení, kam idete. Oni neveria tomu politikovi, ani tomu príhovoru, ani tomu brand promise, ničomu. Oni proste nie sú s tým. Druhí sú politici, ktorí by mali byť tým formujúcim prvkom, ktorí povedia, kam ideme, kde je tá vízia dlhodobá, ktorú sa tu ľudia stotožnia. Paradoxne v tej regionálnej báze, a dnešok to ukazuje, je to skôr naopak, a mám pocit, že sú prípady, že to je naopak, že zo spodu idú tlaky na to, ako sa ukázať, že sme iní. A to sú tie rôzne občianske iniciatívy, čo je fantastické. A tretí sú podnikatelia, na ktoré sa zabúda, pretože oni sú tí, čo nosia cash. Pretože na čo vám je brand promise nejakého regiónu a miesta, na čo vám to fyzicky je, keď to nepredáte. Musíte tam mať nejaký podnikateľský model. Ak tieto tri veci fungujú,
tak sa celý branding, ktorý ste si možno predstavovali na začiatku, ako proces, že sme si vymysleli logo pre nejaký priestor, zmenil na reálny proces, v ktorom hľadáte konkurencieschopnú identitu miesta, v ktorom žijete tak, aby bola pre niekoho zaujímavá. Prečo? Hovorilo sa tu o rozvoji, o regiónoch. Európa je fragmentovaná. Všetky veľké značky, ktoré si viete predstaviť, dostali reputačnú facku. Taliani, Gréci. Gréci sú nádherný príklad. Ne? Destinácie, ktorú sme všetci milovali a boli sme dnes zalúbení, aké to je nádherné, to Grécko. Grécko je dnes pre nás zosobnením absolútneho krachu a problém a všetci na nich podľa všetkého platíme, hej? Z našej vlastnej percepcie. To znamená, je to obrovská konkurenčná výhoda. Žiť na mieste, ktoré je rešpektované, nesmierne rešpektované, či tu vlastnými ľuďmi, ktorí sú totožení s tou brand identity, alebo žiť na mieste, ktoré je rešpektované v zahraničí, je niečo, čo vám dáva obrovskú výhodu, pretože to ľahšie pracujete s témou získavania investícií, podporovania exportu výrobkov, ktoré máte. Poviem úplne jednoduchý príklad. Viete, ako ľahko sa vynáša dobré víno z Bordeaux? Fantasticky. Brand mu pridáva takú edit value šialeného charakteru a jednoducho, keď ste sa raz narodili, tak to je požehnanie, ste z Bordeaux. Tak čo budete robiť? Budete vinár, ak máte na to nadanie, máte vinicu. A viete, že ten brand vás poniesie ďalších 50 rokov. Pokiaľ nevyrobíte úplne kyslé víno. Pokiaľ budete vynášať víno z Trnavy, asi je fajn, ale pri všetkej úcte nie je to Bordeaux. Hej, nie je to ani Toskansko. No, čo je najťažšie na tom celom, a toto hrozne nerad rozprávam, tak ja to skúsim povedať inak, ako som to napísal. Ja sa ospravedlňujem, že to poviem asi inak. Musia to byť relevantné veci. Ten brand začne byť vnímaný a rešpektovaný, keď tie veci budú niekomu relevantné, keď nebudú len také vystrelené do vzduchu. To znamená, dnes začal Peter Bročka, ak si dobre pamätám, na začiatku, a otázka je to, že či on rebranduje Trnavu ako mesto alebo región, alebo či prispieva k tomu, že môže byť inak vnímaná. Samozrejme, že to, čo robí, je relevantné ľuďom, ktorí tu žijú. Nerobí veci len tak. On robí veci, ktoré sa niekoho dotýkajú, sú pre neho relevantné a tým pánom ide dopredu. Dovnútra to teda funguje veľmi jednoducho a má to práve kontext tých hodnôt občianskej spoločnosti, toho budovania niečoho. A relevancia navonok, tá je jednoduchá. Tá sa rodí na základe toho, že si reálne uvedomujete, kto ste a aký to genius loci máte. Pokiaľ ste malá Trnava, tak nikdy nebudete Hamburgom. Nikdy nemáte šancu dohnať ten gap. Nikdy. Šanca je to, že dokážete byť relevantní v regióne Centrope, na čom podľa mňa treba veľmi pracovať práve v tej časti Slovenska, kde žijeme. To navonok potom vie prísť turistov, investorov, podporovať výrobky naše, vývoz cezhraničný. Dá sa to obrovským spôsobom využiť. Ale musí to byť inovatívne, musí to byť niečo, čo je zaujímavé. A ak sa tak opriem o angličtinu, tak tie posledné slogany, posledné slova sú asi také, že ak chcete zmeniť reputáciu nejakého miesta, tak trošku poviem niečo také teoretické. 20 rokov je to fenomén. Všetci rozprávajú nation brand, branding, place branding, všetci o tom rozprávajú. A po 20 rokoch nepochopenia, fatálneho nepochopenia mnohých politikov, ktorí si mysleli, že sú to komunikačné kampane za miliardy a miliardy eur, je dnes úplne jasné a známe, že pravdepodobne to, čo sa volá, že brand value, alebo asociácie k značke, nezmeníte žiadnou komunikáciou, žiadnym marketingom. Zmeníte ho len tak, že sa zmeníte vy sám. To už vedel niekedy, myslím, že Sokrates 500 rokov pred Kristom. Už on poznal tú zásadu, že keď chcete mať inú reputáciu, vy sa musíte zmeniť. To znamená, ak chcete, aby toto mesto, v ktorom dnes stojíme, sa zmenilo, tak od spodu musí ísť zmena a to sa musí reálne niekoho relevantne dotknúť a ovplyvniť mu to život. To znamená, vy povedzte svetu, ako ste sa zmenili, opíšte ten proces zmeny a jeho relevanciu pre ľudí a ich benefity tých zmien. Vtedy to zmení reputáciu, nie vtedy, keď budete o sebe rozprávať, že ste najlepší a zaplatíte si miliónovú alebo dvojmiliónovú eurovú kampaň. To nefunguje. Nefunguje to na miestach preto, lebo ja som začal dnes otázkou, že ako som to povedal, kazašský novinár, hej? Strašne dobre oblečený, Hugo Boss oblek, všetko je fajn, ale nebudete mu veriť, lebo ste videli Borata a máte predsudky. Nebudete mu proste veriť. Nebudete veriť, že reper z Liptova môže preraziť, proste nemôže v New Yorku preraziť, lebo on vyrastol na fujare. Lebo pracujete so stereotypmi, ktoré sú vo vás zažraté a tie sa menia neskutočne pomaly a marketing je len supportný mechanizmus, ale nie je fyzicky jediný model, ako dokážete niečo zmeniť. Musíte zmeniť povahu tej veci, musíte zmeniť tú substanciu na to, aby sa to niekam dostalo. A to platí na regióny. To znamená, ak si vystačíme s tou starou dobrou identitou, ktorú máme, ktorá je absolútne nerelevantná, nezaujímavá častokrát, nudná, staromilská a nekonkurencieschopná, tak budeme ťažko si myslieť, že budeme rešpektované a tie regióny budú známe tak, ako je známy. Ja neviem, Burgenland, Toskánsko a podobne. Najprv tie regióny musia byť inovatívne, aby boli zaujímavé. Poučková vec na konci,
že keď sa začnete náhodou nejako, že vás to bude zaujímať, alebo sa začnete vnárať do tej témy, že chcete rebrandovať nejaké miesto, ktoré sa vás dotýka, vaše mesto, váš región, alebo ja, dokonca krajinu, aj takí ambiciózni ľudia sú tu, prípadne len mestskú časť, tak si spoložte tú jednu anglickú otázku, ktorú neviem preložiť. Ja sa ospravedlňujem, ja nedokážem preložiť tú anglickú vetu. Neviem úplne presne, ako by som ju preložil. Ale to je poučka. Najprv si položte túto otázku a keď si na ňu zodpoviete, tak budete vedieť, čo máte urobiť. Za A, poviete to, na čo ste dobrí a komu ste relevantní ľuďom, aby tomu uverili spolu s vami vo fáze A. Potom presvedčíte politikov, alebo sa nimi stanete a urobíte súbor politík na tom mieste, ktoré zmenia povahu toho miesta navždy. A za tretie, bude z toho benefitovať nie jedna, dve, tri, 100 firiem vo vašom teritóriu, že ste takí, že vás tak vnímajú a z toho rešpektu budú zarábať peniaze. A vtedy sa to volá, že location alebo place branding. Až vtedy to je place branding. Nie je to o tom, že urobíte kampaň alebo logo. A na konci sa ma hovorí, že ďakujem za pozornosť, ale ja neďakujem za pozornosť. Samozrejme, že ďakujem, hej. Ale v prvom rade chcem poďakovať, aby ste si poďakovali navzájom, všetci speakeri, pretože dnešný TEDx mal tému regióny. A mám pocit, že všetci speakeri, ktorí tu sedeli, alebo teda respektíve potom stáli, tak hovorili o rozvoji v regiónoch. Tak podľa mňa ruky a ďakovania by mali byť predovšetkým od publika ku všetkým speakerom a speakerom medzi sebou, pretože to sú ľudia, ktorí svojim inovatívnym prístupom a tým, že tie nové politiky nachádzajú a tie relevantné veci prinášajú na ten trh, oni tvoria tie nové brandy, ktoré v tej novej Európe je treba a stvoria ich na solidných základoch. Ja vám dobre, ďakujem za pozornosť, pekný večer.